Moje meno je Juraj Šulháň, som riaditeľom spoločnosti Avis a PLSK Rental a aktuálne požičiavame vozidlá na krátkodobé a dlhodobé prenajmy. Obe značky sú zahraničné. Značku Avis prevádzkujeme na Slovensku už 27 rokov, značku PLS prevádzkujeme na Slovensku 5 rokov a riaditeľom spoločnosti som posledné 3 roky. Moja kariéra sa posledné roky dynamicky vyvíjala, možno dynamickejšie, ako by som ja niekedy počas vôbec svojho štúdia na vysokej škole očakával. V 25 rokoch som skončil školu, skončil som na právnickej fakulte, čiže som študovaný právnik. Neskôr som si ešte robil nejakú nadstavbu, aby som mal doktorát, ale popri tom už som pracoval v Avise. Začal som na manažerskej pozícii, kde som dostal jeden konkrétny projekt na starosti a vtedy to bolo o tom uveriť tej myšlienke, prečo projekt mne, vyštudovanému právnikovi, má priniesť nejakú tú svetlú budúcnosť. Bolo to náročné si to z môjho pohľadu predstaviť, ale keď sme sa toho času s majiteľom spoločnosti Avis rozprávali, že teda vyrozprával mi celú tú víziu, ako to bude vyzerať, ako to bude rásť, ako sa mi bude v tom dariť a ako sa zo mňa stane hviezda, keď to správne uchopím, tak ja som tomu uveril a bol som rozhodnutý, že toto je niečo, čo chcem spraviť napriek tomu, že teda bol som úplne inak zameraný, niečo úplne iné som vyštudoval, chcel som sa v živote úplne niečomu inému venovať. Takže počas školy v zásade ma nalomil ísť touto cestou, dohodli sme sa a keď som teda doštudoval, tak dohoda platila, čo sme oboj strane sa potešili, teda, že naša džentlmenská zhoda platí a začal som teda fungovať. Robil som v spoločnosti Avis necelých 9 mesiacov, možno v polovici tohto obdobia som dostal možnosť pracovať aj na ďalšom projekte a po 9 mesiacoch som dostal pozíciu obchodného riaditeľa, čiže veľmi v krátkom časovom úseku som sa posunul niekam, kde som absolútne v tom čase minimálne mentálne nebol ready a začal som pracovať ďalej. Na pozícii obchodného riaditeľa som pracoval 3 roky, až do momentu teda, kým vypukol COVID, čo bolo skutočne úplne iná situácia riadenia spoločnosti, úplne iné uvažovanie. Z časov, kedy sme sa zamerávali na rast, bolo dôležité zmeniť stratégiu, bolo to veľká škola života a možno, že aj toto moje uvažovanie a adaptovanie sa na tie všetky zmeny pomohlo práve k tomu, že som dostal tú dôveru riadiť tú spoločnosť ďalej a riadiť teda z inej pozície, z pozície riaditeľa spoločnosti. Vždy je dôležité, čo chcete od života. Je dobré plánovať, minimálne plánovať v tom, že kde chcete byť o 5, o 10 rokov, je to taká štandardná otázka na pohovoroch, ale veľakrát sa to tí zamestnávateľia pýtajú kvôli tomu, pretože chcú vedieť, že ten človek, ktorého príjmu, či s ním budú môcť nejak pozične ďalej rátať, alebo či im ten človek neodíde o rok, o dva niekam ďalej do zahraničia a tak ďalej. Ale v mojom prípade ja som vedel presne, čo chcem. Ale to v zásade nebolo to, kam som nastupoval, hej, lebo tá moja vidina bola nejaká nalinkovaná s tým, čo som študoval, kde som pracoval, aká som osobnosť, ale mňa napriek tomu zaujalo proste to veľmi jednoduché, že môžeš sa stať hviezdou, hej, čiže mňa v zásade celý ten môj nalinkovaný smer, ktorým som mal tú cestu vydláždenú, zrazu som zmenil, lebo proste niečo iné ma zaujalo a to niečo iné bolo, že som uveril vízii niekoho, koho som ešte ani nepoznal v tom čase nejak extrémne do hĺbky, ale presvedčilo ma to. A dneska môžem povedať, že to rozhodnutie sa javí veľmi dobre. Keď sa človek v živote rozhoduje, určite by mal zostať tým, kým je a tie rozhodnutia vždy nejak merať so svojimi hodnotami. A to bol aj dôsledok toho, keď som sa ja rozhodoval pri tom, ako som končil školu, či dodržím to slovo, ktoré som dal rok predtým svojmu budúcemu zamestnávateľovi, alebo zrazu preskočím, prehodím kabát a kývnem na nejakú lepšiu ponuku, ktorá prišla. Takže určite som sa nad tým zamýšľal, ale presne ja som si v tom momente povedal, že no dobre, tak ja už som sa niekde slúbil, aj keď sme si džentlmensky podali ruku, nič sme si nepodpísali a tak ďalej, ale vedel som, že minimálne mňa by to zožieralo, pretože ja v živote všetko proste platí pravidlo, čo dáš, to dostaneš. Keď vy sa zachováte nefér, zachovajú sa k vám ľudia proste a karma je zdarma, to sa deje. Čiže
veľmi rýchlo som v tom vytriezve, povedal som, že dobre, som dohodnutý, idem tam, kde som bol dohodnutý a teraz povedal som si, že OK, čiže zahodil som tú novú ponuku v zásade do koša a povedal som si, že poďme sa vlastne si refreshnúť, na čo sme sa dohodli, lebo ja už si to ani nepamätám, ale vo vnútri ja som bol dávno preto rozhodnutý a chcel som proste držať sa toho, pretože to je tá rada, ktorú môžem ja aj dávať do budúcna. Treba určite mať ten kompas tých hodnôt a dôležité je zachovať si tvár aj v situácii, ktorá vám zrazu možno nevyhovuje alebo sa nejakým spôsobom inak začne profilovať. A pre mňa veľmi dôležité pri tom rozhodovaní bolo aj to, že musíte uveriť nejakej vízii a bude to vaša vízia, ktorú vy máte, alebo vás niekto nakopne tým správnym smerom a presvedčí vás, že to vaše vnímanie je zatiaľ veľmi úzko profilové, ale na základe nejakých skúseností, na základe toho, že vás niekto vie možno prečítať lepšie ako vy sám seba, tak vás nasmeruje práve tým smerom, ktorý je pre vás vhodnejší, je pre vás lepší a vďaka tomu môžete ušetriť roky nejakého takého objavovania sa alebo možno nejakých šlepnutí vedľa. Dôležité je, keď sa vám darí, aj keď sa nedarí, mať nastavené zrkadlo a vedieť, že či za to, čo máte, môžete sám, alebo za to vďačíte svojej rodine, alebo za to vďačíte svojmu okoliu. Každého z nás to okolie ovplyvňuje, či je to dobrý mentor, nie každý má na to šťastie, potom si môžeme povedať aj, ako mňa to ovplyvňuje, či je to rodina, každý sme niekde vyrastali a či už pozitívnym alebo negatívnym smerom nás to ovplyvnilo, ale na konci dňa dôležité je to vaše nastavenie v hlave. Ja mám nejaké nastavenie, ja mám nejaké plány a ciele a môžem povedať, že momentálne v tej fáze, v ktorej sa nachádzam, som určite s tým spokojný. A nevďačím za to len sebe, vďačím celému tomu okoliu a aparátu ľudí, ktorí mňa formujú, tí, ktorí ma niekde nakopávajú, tí, ktorí ma niekde kritizujú, tí, ktorí ma niekde chvália. Čiže toto všetko v zásade dotvára nejaký ten recept, možno že k úspechu, či už osobnosti, firmy, alebo práve toho môjho okolia. Takže áno, môžem povedať, že zatiaľ spokojný som, netreba ale zaspať na tých vavrínoch a hlavne treba sa posúvať po tých schodíkoch stále vyššie a vyššie. Keď sa rozprávame o cieľoch a kde chceme byť o rok, o 2, o 3, o 5, tie ciele je potrebné vždy mať. Ten plán potrebujete mať, aby ste vedeli, kade chcete ísť a pripravovali sa na to. Ale čím človek sa posúva, rýchlejšie, pomalšie, tie plány sa stále menia. Čiže čím vždy, keď vy dosiahnete nejaký ten stupienok, kde ste chceli byť, tak vy si zase tú laťku posuniete ďalej, ešte ďalej a ešte ďalej. Čiže to je možno odpoveď presne na tých a je veľmi teda pekná knižka, ktorú aj nadácia naša vydala a to je ten paradox prosperity, že práve tí ľudia, ktorí chcú prosperovať, ktorí sa chcú posúvať ďalej, tak neustále sa neuspokoja s tým, čo dosiahnu. A proste to je, či je to na smolu alebo je to na šťastie, je to fajn, pretože to posúva tých hladných ľudí ďalej, aby sa zlepšovali, aby vymýšľali, aby proste sa obklopili okolo seba tými ľuďmi, ktorí rovnako rozmýšľajú. Dnes si myslím, že je oveľa väčšia potreba, ako to bolo v minulosti, formovať mladých ľudí. Sám som mladý, ale dnes je skutočne veľa príležitostí, ktoré ľuďom možno, že zahmlievajú ten pohľad do tej budúcnosti. Sú tu možnosti, ako traviť voľný čas, sú tu rôzne dezinformačné scény a tak ďalej. A je veľmi dôležité rozvíjať u mladých ľudí kritické myslenie. A či sa na to teraz pozerám zištne, že pre seba, pre svoj tím a svoje okolie firiem, alebo sa pozerám na to z pohľadu spoločnosti ako takej, nerozdeľujem to, pretože, ako som už raz povedal, čo dáš, to dostaneš a verím, že ten čas, ktorý dneska aj v rámci nadácie, aj v rámci klubu 30 venujeme mladým ľuďom, sa nám raz v dobrom smere vráti a veľmi dôležité, čo si ja dneska uvedomujem, je, že tie rady, ktoré dneska my máme možnosť z pozície skúseností, z pozície nejakých tých vízií, ktoré máme do budúcna rozdávať tým mladým ľuďom, aké to je cenné. Možno oni si to dneska ešte neuvedomujú, ja si to uvedomujem, že keď ja som tieto rady dostával, a hovorím, to môže byť aj
to šťastie, tá chémia, že ste sa proste s tými ľuďmi stretli okolo seba, tak nie je to také samozrejme. To, že im dneska dáme tú radu, možno im to zmení súkromný život, možno im to zmení firemný život, možno im ich to nakopne spraviť v budúcnosti niekedy dobré rozhodnutia. Konec koncov veľakrát tí ľudia sa hanbia možno doma sa poradiť so svojimi rodičmi, so svojimi partnermi, majú nejakú krízu a stačí, že vo vás vidia nejakého toho mentora, možno niekoho úspešného, niekoho, kto im vie poradiť v ťažkej situácii, tak skutočne zmení jeho ako osobu a spraví na konci dňa to správne biznis, súkromné rozhodnutie. Takže toto mňa dneska nejakým spôsobom motivuje a viem, že tá spoločnosť je čím ďalej taká, že nešeruje možno tieto informácie, nerozpráva sa to, nerieši sa to, tak o to väčšiu hodnotu pre tých predovšetkým mladých ľudí si myslím, že to má. Ctižiadostivosť je veľmi dôležitá vlastnosť pre každého, kto chce byť úspešný. To, čo si myslím, že dnes potrebujú mladí ľudia, je zahodiť predsudky, nehanbiť sa a veľa sa pýtať a hľadať odpovede, až kým ich nenajdú, predovšetkým u úspešných ľudí, ktorí sú otvorení tie informácie do nejakej miery zdieľať s nimi. Dnes je internet plný videí, dnes je internet plný rôznych názorov a našťastie na Slovensku sú tu organizácie, sú tu úspešní podnikatelia, sú tu úspešní ľudia, ktorí sa snažia tým mladým ľuďom venovať a ja si myslím, že toto je dôležité zamerať sa na nich a neustále premýšľať, ktoré sú tie moje vlastnosti, ktoré ma predurčujú v niečom byť úspešný. Čiže inak povedané, snažiť sa v sebe identifikovať, že čo chcem robiť a či mám na to nejaké predpoklady a aj keď sa mi aj nedarí možno objaviť, keď budem sa stretávať s tým správnym kruhom ľudí, tak oni možno mi nastavia to správne zrkadlo, alebo poviem to ešte inak, možno mi ukážu úplne inú cestu, ktorá ani som si nemyslel, že je pre mňa tá správna. Takže tá jedna rada je nehanbiť sa, veľa sa stretávať s ľuďmi, veľa sa rozprávať a podľa toho si formovať aj nejakú tú svoju budúcu cestu, kariéru.